Ahojte. Dneska je 24. decembra, takže v prvom rade by som vám chcel zablahoželať a popriať príjemné sviatky a šťastný nový rok. Mám tu opäť nejaké nové video. To by sa týkalo, čo plánujem do budúcna. Už existujeme ako občianske združenie s názvom Lučninská železnica. Takže o niečo sme pokročili. Uvidíme, jak to bude pokračovať ďalej. Snáď to pôjde rýchlejšie. Mám tu pre vás ešte nový vagón. Začal som robiť vagón typu Eanos, nákladný. Ten bude v mierke inakútrom, presne jak aj tento rušeň. Nebude to taká atrapa, jak tento osobný. A to som vám už hovoril, že to je z dôvodu to, že je krytý, aby bol nepoužiteľný. Tuto môžeme vidieť už aj na 3D vytlačený domec ložiska, ktorý pôjde na obdlačku do piesku, na odliatie toho domcu. Takže v blízkej budúcnosti by mal byť ďalší vagón nákladný typu Eanos. Teraz vykurujem, možno, že aj počujete na videu, jak to hučí kúrenie. Toto fúka. Teraz tu je v takých príjemných 22 stupňov. Takže ideálna teplota na dnešné počasie. Si sa ma ešte pýtali, že prečo tu je táto výhybka s vedľačou koľajou. To mi slúži na výmenu rušňa s vagónom, keď ich vymenia medzi sebou. Asi tak pred 3 týždňami som ho doplňal o tento kus kolají. Tu je to aj vidieť, ak to je spojené, lebo bola tá kolaj krátka a nevošiel mi sem celý vagón po ten oblúk. Takže som to musel dorobiť. Potom plánujem, že 29. decembra, kto by mal záujem, môžete mi napísať na mail Lučninská železnica. Takto to je presne lučninská.železnica@gmail.com. Dám ten mail aj do popisu videa. Ak by ste mali záujem toho 29. decembra prísť, tak mi napíšte. A v priebehu hodín asi tak počítam od tej 9. do tej 12. hodiny by ste sa mohli prísť zviesť, popredne pofotiť. No. Čo dál? Takže kľudne mi tam napíšte. Vagón bude pripravený, vykúrený. Ideme sa asi troška previesť. Nech sa dobíjajú batérie, lebo teraz to kúri z batérií. Ale musím ohlasiť ženu. Nech mi podrží na chvíľu telefón, aby ma nakrútila. Jak sa to aj hýbe, lebo furt to kamerujem len keď tá súprava stojí. Mám pripravené kolaje. Tieto chcem položiť sem. Ďalej to dopojiť za tú bránu.
keď prídete, aby sme mali o niečo dlhšiu trať, aj keď to je len 4 metre. Celá má 60 metrov, ale aspoň na takú radosť to postačí. Takže kľudne, ak máte záujem, napíšte mi na ten mail a dohodneme sa. Idem to nahodiť, ale ideme z druhej strany. Zoberiem kľúč, vyberiem klin, že to musím prísť odbrzdiť. Ani s tým nejazdím, už je tam 31 km. Ono sa to za to nezdá, ale jak má 50 metrov, dajme tomu, táto kolaj, tak hore dole 10 krát, vlastne dole 5, hore 5 a máme 1 km. No, nahodíme to. Pardon, pomýlil som sa, 10 krát hore dole. Takže dole 10, hore 10. Teraz mi to trklo. Svetla. Brzdím.
Dobre, tak to je na dneska všetko. Tak keď máte záujem, napíšte mi na mail a dohodneme sa voľako. Ďakujem zatiaľ a ešte raz príjemné počutie Vianočných sviatkov. Ahojte.